Možnosť rozšírenia klasického videovrátnika, ktorý má podporu otvárania samozrejme mobilom, vnútorným monitorom a RFID, čiže napríklad takýmto príveskom alebo nálepkou, ktorá sa umiestňuje na mobil, tak pokiaľ chcete rozšíriť možnosť otvárania takéhoto vrátika aj cez zadanie kódu, prípadne otlačok prsta, tak je možnosť rozšíriť takýto videovrátnik práve o takúto klávesnicu. Takže klasický videovrátnik so zazvonením aj zvoní na monitor. Ak je pridaný do aplikácie mobilnej, tak samozrejme zvoní aj na mobil. Môžete prijať hovor, môžete hovoriť, tu mám bezpečnostný tamper, viete otvoriť malú bránku, otvoriť veľkú bránu. Samozrejme podporuje otváranie čipmi, príveskami, ako som spomínal, nálepkou na mobil. Tak pripojením takejto klávesnice získate možnosť otvárania zadaním kódu napríklad, alebo priložením prsta, alebo odchodové tlačidlo. Z vnútornej strany, pokiaľ je z vnútornej strany takisto guľa napríklad. A tým, že táto klávesnica podporuje pripojenie do cloudu, je to klávesnica s podporou Wi-Fi, tak je možnosť nastavenia niekoľkých scén a jedna z nich je napríklad to, že za každým, pokiaľ otvoríte cez klávesnicu toho videovrátnika, tak sa vám rozsvieti napríklad svetlo na chodníku alebo svetlo na dome vo večerných hodinách. A takisto je to aj notifikácia, že každé otvorenie vám hlási na mobil. Aj klávesnica je odomknutá alebo zadaním kódu. Klávesnica je odomknutá, čiže máte prehľad o každom jednom odomknutí. Má táto klávesnica toho ešte o mnoho viac. Jedna z vecí je napríklad vygenerovanie jednorazového kódu pre kuriéra. To znamená, že ráno viete vygenerovať napríklad nejaký kód, keď viete, že má prísť kuriér, viete mu ho zozdieľať cez SMS-ku, cez WhatsApp, cez e-mail a on zadaním tohto kódu potom si dokáže raz otvoriť dvere, vloží vám balík, zabuchne za sebou a ten kód je už neplatný. Alebo viete si vygenerovať časový kód, napríklad v trvaní 2-3 dní, pokiaľ máte nejakých ubytovaných hostí cez Airbnb, Booking, vygenerujete takýto časový kód a počas celej doby ubytovania títo hostia môžu používať tento kód. Automaticky po skončení doby, na ktorý majú bukovanú nehnuteľnosť, tento kód sa zneplatní automaticky, čiže veľmi výhodné funkcie má táto klávesnica.